Nieši, čo robíš? Milovníčky. Hej, a prečo? Lebo je ráno. Aj si niečo pri práci spievaš? Nie. A prečo? Lebo nemám tak dlho roboty. Anna, blížia sa Vianoce. Čo by si chcela pod stromček od Ježiška? Anna, čo by si chcela od Ježiška? To je dobré, pretože nemám nič pripravené. Bolo by to ideálne predvianočné ráno. Oceán, slnko, šťastné bábätko a strýko, ktorý sa trepe k oceánu s pivom v ruke o 9:15 ráno. To je divný človek. Strýko Matúš, čo by si chcel ty od Ježiška pod stromček? Love len. Jaké love? A takéto skvelé zážitky. Mi úplne stačí. Je tu veľmi krásne, bracho. Predaj tu Madeiru ešte trošku. Ja nie som tak dobrý ako ty na toto. Keby sa niekto chcel opýtať aj mňa, čo by som chcel na Vianoce pod stromček, ty kokos, trošku viacej času a pohody a kľudu. Asi prichádza s vekom, alebo s fúzmi, alebo s dvoma deťmi. V každom prípade trochu kľudu a pohody a viac času by bolo strašne fajn, lebo čas beží, nestíhame možno robiť všetky veci tak, ako by sme chceli a tak, ako by sme si prijali s tými deťmi, aby sme ich stihli, kým ich tu máme, takto v kočíku. Lebo oni tam asi nebudú navždy. A teda, oni tam nebudú navždy. A bolo by strašne fajn ovládnuť ten čas a spomaliť ho, bože, spomal čas. Aby sme jednoducho si stihli učiť všetky tie momenty, aj tie pekné, ale aj tie urevané. A zároveň, aby sme stíhali všetky tie výzvy a veci, ktoré sme si naložili na seba. Na to proste potrebujeme čas a energiu a toho času by sme proste potrebovali viac. Ku tomu aj tej pohody a kľudu. Ježiško malý, dáš nám pohodu a kľud? Žiadny pohoda a kľud pod stromčekom nebude, otec! Maminko, čo si napiekla? Mňokové rožky, medovníčky a krinkos. Ešte raz. Krinkos. Môže byť. Berieme babku Ivku a deda Vlada na vianočné trhy tu na Madeire, čo znamená vysvietené komplet celé mesto, vysvietená celá Madeira, miliarda svetiel všade naokolo. Verím tomu, že sa im to bude páčiť. Kam chceš ísť? Paj Natálovi. Chceš ísť ku Pani Natálovi? Tak poď, utekajme za Pani Natálov. Poď, utekáme spolu a poďme cez cestu, tak si dáme pozor, dobre? Dáme si ruku teraz.
spolu cez cestu. Sme na tento vláčik? Tak nasadáme, poďme nájsť miesto. Sadáme do vláčika. Joj, toto musíme čakať. Musíme čakať. Anna, poďme sa postaviť do rady. Cítiš sa dobre? Čaká sa ti dobre? Tešíš sa na vianočný vláčik? Kam nás odvezie vianočný vláčik? Do Budapešti. Do Budapešti? Vieš, aká je tam zima? Zamrzne ti nos? Toto je ten bedľaj, na ktorého čakáme pol hodinku v rade. Stojí to za to? Povedz jasné, že stojí. Stojí to za to? Musíme stať? OK. Stojíme, čakáme. Santov pomocník nám povedal, že musíme stať a čakať. Tak musíme stať a čakať. My potom pôjdeme dopredu, k Santovi rovno dopredu. Tak blízko a predsa tak ďaleko. Už ide. Tak za chvíľu vláčik. To bude divočina. To bude divočina. Ako budeme trúbiť? Tak poďme na to. Obrigado. Obrigado. Zmestím sa k vám? Áno. Yes! Yes. Yes! Ty kokšo, to bude jazda. Čo? Fakt? Najlepšia jazda našich krátkych životov. A trvala 30 sekúnd. Zatiaľ to čakanie na ňu trvalo 30 minút. Muito obrigado. Zaklop mu. Kto tam býva, Miško? Ja to neviem otvoriť. Kto tam podľa teba býva, Miši? Asi Pai Natal. No, to nie sú vianočné trhy, toto sú vianočné odtrhy normálne. Skôr mám taký pocit. Poď, odtrhneme sa od tohto a bežíme ďalej. Poď. Mňa by len strašne zaujímala jedna vec, kde tu na Madére skladujú celý rok tie vianočné výzdoby, pretože potom príde december a oni tu všetko vyťahnú, svieti to tu. Počúvaj ma, myslíš, že tu majú nejaký iný druhý tajný ostrov, kde všetky tie ozdoby skladujú a potom ich vesia tam a tam a tam a vlastne všade. Celá Madeira čarovne svieti, úplne komplet celý december a netuším, kde to skladujú. David, poď sa pozrieť! David, poď sa pozrieť! Čo on robí? Wow! Toto je ocinko od nového roka. Hop. To zmakneme, nie? Možno by ste mohli povedať, že to trošku prehnali s týmto Betlehemom, ale toto je miestna tradícia stavať si tzv. Presepio. Stavajú vlastne to, čo sa dialo v maštálke v čase, keď tam dobehol Ježiško a všetci zúčastnení. Traja králi, Jozef, Mária, zvieratka. Dúfam, že som nikoho nezabudol. Ak som nikoho zabudol, nech ma označí v komentároch. V každom prípade tradičné presepio, ktoré stavajú Maderčania po celom ostrove. V každom jednom meste nájdete takéto vyobrazenie toho, čo sa dialo v maštálke v ten čarovný deň v Betleheme.
znalosť. Rodičovský protip, ako nestratiť dieťa v dave, je kúpiť mu balón. Kým ho nestratí, alebo nezie. No, žandám. Toto v každom prípade nie je pre mňa. Vypadneme odtiaľto. A viete, ako som spomínal, že Maďarčania veľmi radi stávajú presepio? To znamená taký ten dočasný Betlehemček. Sledujte toto. Ty nevládzeš tam chodiť? A prečo? Lebo som stále. Čo? Dáme si vianočný bosk? A ty, bebe, dáš vianočný bosk? Ocinku? A ocinkový vianočný bosk? Ocinkový... Ja som ocinko. Ocinkový vianočný bosk. Ja chcem vianočný bosk! Budem počakať, kým dostanem svoj vianočný bosk. Dostanem svoj vianočný bosk? No, hodnotenie vianočných trhov vo Funchal. Láska? Spravilo to dojem? Na rodinu s deťmi je to príliš veľa detí, príliš veľa ľudí. Áno, na rodinu s deťmi je to príliš veľa detí. Našich. Je to tu krásne, je tu nádherná výzdoba, je tu čo vidieť, je tu čo zažiť, špeciálne aj s deťmi, ale zároveň veľmi veľa ľudí a pozor dieťa. Predierať sa s kočíkom. Predierať sa s kočíkom a predierať sa s deťmi je naozaj náročné. Takže áno, vianočné trhy vo Funchal sú krásne, ale zároveň psychicky aj fyzicky náročné na udržanie pozornosti na deťoch a zároveň nezbláznenia sa z množstva ľudí všade naokolo. Asi starnem, pretože sa mi toho zdalo, že toho bolo proste príliš. Ľudí bolo veľa, hluku bolo veľa a je čas si ísť oddychnúť do našej malej malebnej dedinky, kde sa zavrieme sami doma a budeme sami doma. Súhlasíš? Anna? Súhlasíš? Takže radostne domov. Ja robím darček. Hej, a pre koho? Pre Aninku a pre Davida. A kto to poslal? Kto to kúpil? Mama. My keď sme boli s ocinkom, tak my sme boli u pája Natála a on to poslal. Povedal, že už to nestíham zabaliť, tak nech to zabalí Miško. Vieš? To posiela pani Natálka mo. Maminka chce ísť ku nemu. Ku komu chceš ísť? Ku pani Natálovi. A čo mu povieš? Že ho veľmi ľúbi a on mi dá darček. Aha, dobrá stratégia. Nech sa páči, tu máš kamerku a môžeš niečo odkázať pani Natálovi. Môžeš niečo povedať. Veľmi ťa ľúbim, pani Natál. Som veľa poslúchal.
Vieš, Pán Natál? Maminka, a ty by si čo chcela od Pán Natála? Čo by si kúpil maminke, kebyže si Pán Natál? Hasičke. Čo hasičské? Dáš mi lepku? Hasičské auto? No maminka, tak to sa môžeš tešiť. Vyhlásime ťa, toto je hazetka od nového roku. Nie, ja by som chcela taký hasiaci prístroj Dyson. To je fajn. Raz niekedy. Aj toto potrebuje. Maminka má naozaj vysoké nároky od Ježiška. Neviem, či maminka tak poslúchala celý rok. Niekedy. Babka Juka, a ty čo chceš od Ježiška? Teda od Pán Natála, alebo od Ježiška? Kto vlastne príde k tebe? Ku mne nikto nepríde. Že sa opustila. Lebo tu nevidím ani vianočný stromček. Nevidíš vianočný stromček? Nie. Nevidím tu žiadne tradície. Babka Juka nevidí tradície ani vianočný stromček. Das ist vianočný stromček na Madejre. Poďme to pekne svieti. Teraz to nevyzerá vábne a lákavo, ale dajte mi chvíľku. Spravím taký... Počkaj, Anna! Ocinko ide spraviť taký pekný, takú zmenu prostredia, pozri. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, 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 down through the chimney with good Saint Nick. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? No? Aj Anna má šat. Oho, pozri no. Chceme si bosk? Toto je recept babky Ivky, ktorý nás naučila. Ale polievku vlastne robila ona. Robila babka Ivka. Tento zemiačík donesiem ti, no. Tu je zemiačica. Tu máš zemiačicu. Povedz niečo o tom zemiaku, Myši. Viacej. Otoč si k sebe. Keď môžeme papať zemiaky, tak môžeme. Máš pravdu. To je veľká múdrosť. Bráško, ty jedného dňa budeš prezident. A kde je Wednesday dneska? No. Veľmi ťa ľúbim. Chcem to vypnúť. Dobre. Môžem vidieť? Joj. No a zatiaľ, čo mal malý Mišo nadobudnúť pocit, že sa koná jeho veľkolepé vianočné fotenie, my sme s maminkou v tichosti, teda iba za zvuku tenoru Petra Dvorského, inštalovali pod stromček všetky dary, ktoré nám zveril Pán Natál. To je mimochodom miestny Ježiško. A potom mal veľa významne zazvoniť. Fotí, baby. Bol tam Pán Natál? Nejdeme sa pozrieť, či náhodou nie je niekde vo vnútri v dome? Poďme, Miško. Poďme ho nájsť. Wow. On tu fakt bol. Ten Pán Natál prišiel. Oh my god. Kde je môj? Toto je môj? Čo tam je napísané? Miška.
Ako vieš? Počkaj, mrkneme to. Ozaj, Bráško, tam je ozaj napísané Miško. To si ako vedel? Ideš si otvoriť? Tak sa daj, otváraj. To je Lego! Pozri, čo to má Lego! Pozrite! To je Lego! Ďakujem, Miško. Pozri, a ja mám toto! Pozri! Wow. Poďme to skladať, dedo skladať! Tiež Lego! Pozri, pozri na to. Dači! To sú dači! Máme dačeky! Toto! Ukáž? To je Ninuška a Dávidko. Môžeš zaniesť Nine a Dávidovi. Tak. Kto vám to len mohol dať? Ďakujeme. Dávidko, čo ti dal Mikuláš? Poď sa Mikuláš. Ja som dostal knižku. To ešte počkaj, keď sa naučíš čítať. Míši, čo povieš na to Lego? Toto je spel Lego. Kto to zacinkol? Kto zacinkol? No predsa Paj Natal. Tam. Tam, no. Pozrite auto. To si píš. Auto je hotové. Peskičku. Pum. A takéto auto. Vstávaj, ideme na polnočnú. Anna, tú tašku fakt potrebuješ? Na Madére je v popolnočnej omši taký špeciálny zvyk, že miestni začnú spievať a skončia tak o 4 hodiny. Netuším prečo. A toto nie je vtip. Skutočne spievajú 4 hodiny. Avšak ten najväčší funfact o našich maderských Vianociach je ten, že svoje tohtoročné darčeky som mal rozbalené už dávno predtým. V jednom boli moje deti a manželka, ktorí presne viem, ako obrovsky ma ľúbia a viem, že oni tiež presne vedia, ako ľúbim ja ich. A v tej druhej darčekovej krabici som mal našich úžasných priateľov. Bez nich by bol ostrov iný. A zaručene aj život. Vždy, keď nám je ťažšie, vieme, že si k nim môžeme prísť poradu, vypočutie, pochopenie, objatie. Rovnako tak zopár takých máme aj na Slovensku a sme za nich obrovsky vďační. Robia náš život proste hrateľnejší. Nech sme v akejkoľvek situácii títo ľudia nesúdia ako a prečo sme sa tam dostali. Okamžite hľadajú spôsoby, ako nás nej dostať. Cítime sa pri nich prijatí a komfortní. Máme priateľov, ktorých prítomnosť nás hreje. Priateľov, ktorí sú zároveň dobrými príkladmi aj pre naše deti. Veríme, že keď vyrastajú bezpodmienečne prijatí a ľúbení, stanú sa z nich láskaví a dobrí ľudia. Vďaka našim priateľom na to nie sme sami. Ďakujeme.